Milujem zvieratá, všetky. Ale najväč mi obdivujem slony, lebo sú také veľké. A tak som sa potešila, že ich budem môcť pozorovať na Sri Lanke. Naozaj, slona tam stretnete kdekoľvek. Tie divé sa potulujú popri ceste. Videla som ich cez okno autobusu. Aby nikomu neublížili, často im v tom bránia elektrické ohradníky, podobné tým, ktoré u nás chránia dobytok proti medveďom alebo vlkom. Najviac slonov som objavila pri meste Pinavala. Ešte v roku 1975 tam pre nich zriadili sirotinec a nazvali ho domov pre osamelých slonov. Nevidela som sa vynadívať, ako sa staré i mladé slony lenivo kúpali v rieke a keď sa poberali domov, ujo v zelenom tričku ich postriekal vodou, aby ich vyparádil, keďže sa na nich prišli pozrieť zástupy turistov z celého sveta. Pochválim sa. Jedného slona som mala možnosť aj nakrmiť. To som ešte netušila, že so slonmi sa stretnem za úplne iných okolností. Večera sa v uliciach mesta začali objavovať čudne poobliekané postavy s bubnami, píšťalami, zástavami a všakovakými buddhistickými symbolmi. Všetky smerovali k nedalekému chrámu. Sprievod sa mi povedal, že bude nasledovať farebný sprievod na počesť významného sviatku, ktorý pripadol na dnešnú noc, keďže je práve spln mesiaca. A naozaj. Mňa však zaujalo to, že na čele sprievodu, ale i v jeho strede, si majestátne vykračovali slony, prikryté pestrofarebnými látkami a vyzdobené blikajúcimi svetielkami. Niektoré vraj niesli vzácne relikvie. Neviem, dokedy trval hlučný sprievod. Okolo jednej v noci prechádzal popod okna nášho hotela
ale to som už spala. Akási pometená teta sa však domnievala, že Ránus prichádza z našej izby a tak nás pobudila zúrivým búchaním na dvere. Do rána som už oka nezažmúrila, no napokon som jej odpustila, veď ako vravia budhisti, aj hlúposť je dar Boží.